Čaute, ahojte, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu Javoty. Veľmi sa teším, že sa tu môžeme opäť stretnúť po predchádzajúcom veľmi úspešnom dieli a ďakujeme vám za vaše pozitívne ohlasy a ešte raz chceme poďakovať Monike Balážovej, ktorá tu s nami bola minulý diel. A ešte viac sa teším, že tu dnes môžem privítať ďalšieho nového hostia. Ani nie je nikto iný ako mladá, úspešná, talentovaná a krásna spievačka Slavka Tkačová. Slavka, čau. Čau, ďakujem veľmi pekne za také privítanie a pozdravujem vás všetkých. Myslím si, že Bardejovčania už všetci Slavku veľmi dobre poznajú, ale pokiaľ tu máme niekoho cezpoľného, tak ja tak v krátkosti poviem, že Slavka je veľmi úspešná speváčka, vydala už dva albumy, ten druhý bol minulý rok. Myslím, že ty si u mňa taký symbol Vianoc, lebo vždycky, keď chystáme vianočné výstavy, tak tu máme len jedno CD-čko v... Fakt? Takže vždycky ide Slavka Tkačová celé. To iba preto, že ho tu máte jedno. Takže tu máme taký symbol mojich Vianoc. Hello. Ja sa veľmi teším, ale dnes sa budeme rozprávať nie tak o tvojej spevackej kariére, ale trošku o takom novom projekte, ktorý ste pripravili. A je to fantastický projekt Dreci veci a ja by som chcela, aby si nám trošku priblížila, čo to je, ako ste vznikli a viem, že v tom nie si sama, tak aby si nám trošku porozprávala o tomto projekte. Áno, tak ďakujem veľmi pekne za príležitosť aj za pozvanie. Veľmi rada, čo si o tom poviem. A je to vlastne, začnem úplne od začiatku. My sme, založila som to s mojimi sestrami, Lenkou a Dankou, ale nemali sme na začiatku vôbec žiadne očakávania, len asi ako každá žena, a ešte my sme doma, sestra už s nami nebýva, ale to je jedno, sme doma ženy a mali sme doma veľa obočenia, že to poznáš, jasne. Máš proste skrine obočenie, ktoré ani vlastne nenosíš. No a sme sa rozhodli, že spravíme taký bazár a že si to budeme predávať a že si budeme brať peniaze, ne? Ale potom sme to stopli a povedali sme si, že určite existuje na Slovensku niekto, kto tie peniaze potrebuje viac ako my. Tak sme prišli s takým nápadom, že budeme predávať nosené oblečenie a výťažok, celkový výťažok z toho predaja pôjde konkrétnym nejakým slovenským rodinám v núdzi. Super. No a čo ešte? Hej, a potom sme tak nejako išli ďalej, vlastne vôbec sme nemali žiaden plán. Plán bol obdarovať jednu rodinu, to sa nám aj podarilo. No a potom nás prekvapila Milo aj taká reakcia ľudí, že sa im to páčilo a neskôr sme sa stali aj občianským združením, takže tuším už nejaký štvrtý mesiac sme občianske združenie Reci veci. Perfektne. A máte aj niekde sídlo, alebo ako to funguje, kde vlastne tie veci skladujete, alebo... Áno, tak máme sídlo tu v Bardejove, máme tu aj taký sklad. Zo začiatku sme to všetko skladovali doma, ale bolo to veľmi, veľmi náročné. Niekedy sme už normálne tašky prekračovali, že fakt toho bolo veľa, tak sme museli riešiť aj priestory a chvála Bohu sa nám podarilo nájsť tu v Bardejove. Aj keď asi iba dočasné, lebo aj ja študujem, aj moja sestra študuje, obidve v Bratislave, takže keď sa naplno spustí škola, tak možno budeme musieť niečo riešiť aj v Bratislave. Aj. A ako to vlastne funguje, keď ja by som chcela vám darovať nejaké veci, alebo akým spôsobom, alebo kde by som mohla? A hlavne, či tam je nejaká podmienka, že musí mať tie veci vypraté, alebo podobne, lebo vieš čo, my máme tiež takú skúsenosť, raz sme robili aj tu na Osvete, akože taký swap. A ono to bolo také, že tiež to... Myšlienka bola veľmi fajn, tiež sme akože chceli spraviť super vec, len ľudia to myslím trošku poňali tak, že všetci začali upratovať šatníky a začali nosiť úplne akože veci, ktoré sú totálny akože nezmysel, hej? Že také haraburdy. Tak či máte toto nejakým spôsobom... Podchytené, áno. Myslím si, že áno, lebo máme na našom webe reciveci.sk taký formulár, kde keď chceš... priniesť alebo podarovať nejaké oblečenie, vypíšeš tam ten formulár a potom je tam kolónka, že pridať fotografie a my chceme, aby tí ľudia zbežne nafotili proste, o aké kusy ide a my ich následne vyberáme. Super. Že neberieme úplne všetko lebo hej. Ako ty vravíš, že zo začiatku to tak bolo, že ľudia ako keby nosili všetko, čo videli vo svojej skrini, čo tam mali možno aj roky, ale myslím si, že aj ľudia, keď vidia, čo pridávame, tak už vedia to aj tak selektovať, že čo asi... Presne tak, čo my sme sa tiež rozprávali s kolegom kameramanom, ktorého pozdravujeme, že príde Slavka, že doniesieme nejaké veci a tiež sme sa tak dneska bavili, že doniesol si ho, že nie a ty, že nie, vieš, lebo si povieš, že máš doma kopec takých vecí, čo proste sa hambíš doniesť, že úplne, že akože hluposti, vieš, že také tie, ktoré by boli schopné, tak ešte sa snažím nejak nosiť a podobne, že naozaj, že je to také, že už asi aj všetci vedia, že asi nedoniesú nejakú hlupost. A ja stále, alebo teda my stále tak hovoríme, že prineste veci, ktoré si myslíte, že by
ešte niekto ich mohol nosiť niekedy, lebo fakt niekedy sa nám už aj stalo, že priniesli oblečenie a my sme na to pozreli a sme povedali, že toto nechcem predať, že to je pre nás taká trošku zlá vizitka, keby sme predávali niečo úplne také, čo sa nedá už nosiť. No, takže... Toto je fantastické úplne. A mega sa mi páči, ak máte spravený aj celý ten Instagram a aj to všetko. A teraz už pozrám, že Ďuri Kemka už tam má nálepku, že dá si veci a tak. Jak ste sa k tomu vlastne dostali? Hej. Alebo vy ste oslovili ich, alebo ako to vlastne celé? No to sme spustili takú, no neviem, či môžem povedať kampaň, ale poviem kampane. A to je také, že aj ja som Reci veci a vlastne ty si môžeš zakúpiť na našom e-shope odznak, s ktorý budeš následne nosiť a s ktorým sa odfotíš, dáš to na sociálne siete aj s týmto hashtagom. A vlastne to je taká pekná reťaz, že keď si klikneš na ten hashtag, tak vidíš tých ľudí, super, že kto každý to už má. A tým, že to majú aj známe osobnosti, tak sme chceli možno to tak dať viac do popredia. A bolo to takto, že niektorých z nich poznáme aj osobne a niektorých z nich sme oslovili a boli fakt veľmi milí a možno taký, čo by sme možno od nich ani nečakali, že sa vôbec ozvu, tak sa ozvali a veľmi s tým súhlasili. Super, to je úplne akože super, aj taká reklama, aj tak. A ja sa ešte možno vrátim trošku naspäť k tomu, keď si vravela, že aj možno presuniete to sídlo možno do Bratislavy a podobne. Ľudia vám väčšinou tie veci posielajú alebo vám ich aj nosia osobne, alebo... No... Aj. Máme aj také, že nám chodia domov balíky, že nám to oblečenie posielajú, ale väčšina ľudí nám dáva oblečenie, že bude to nejaké okolie Bardejova, alebo keď my niekam ideme, že neviem, prídem do Bratislavy, kamošku už vedia, že tam som, super, prinesiem ti veci a už takto nejako sa to zberá. Takže, ale väčšinou je ten osobný odber. Toto je úplne super. A ak by bola napríklad, alebo je taká možnosť prispieť bez toho, aby som dal oblečenie, že teda dám nejakú iba finančnú čiastku a podobne. Toto tiež takto funguje? Áno, akože my to nejako nepropagujeme, že ja neviem, že môžete nám prispieť na nejaký transparentný účet, to nie, ale sa nám stala jedna taká milá vec, to by som chcela povedať, že keď boli Vianoce, tak sa nám ozval jeden taký manželský pár. Vlastne my rozdávame sumu 500 eur. Asi sa budeme ešte o tom baviť. Tak, nevadí, tak. No, dobre. To nevadí. No a oni nám napísali pred Vianocami, tuším, neviem, kedy, niekedy v decembri, že sa tak teda rozhodla s manželom, že by nám chceli jednu čiastku, tých 500 eur, podarovať, aby sme na Vianoce mohli obdarovať až super, dve rodiny. Takže sa nám stávajú aj také milé veci, aj potom stávajú sa také, že hej, že niekto, ja neviem, zaokrúhli nákup a prispieje viac peňazí, to sú také milé. Toto je naozaj ako, že sa našli takí ľudia, vieš, že chcú pomôcť a podobne. A presne o tom som chcela tiež rozprávať, akým spôsobom vyberáte možno tie rodiny alebo tých ľudí, ktorých obdarujete. Áno, tak na to je tiež formulár na našom webe a ak niekto pozná takú rodinu alebo tá rodina je sama tou rodinou. To sa nám ešte nestalo, aby niekto tak napísal. To je také asi aj pre tých ľudí. Možno nie je veľmi príjemné písať o sebe. No a tam ľudia napíšu, musia poslať aj fotografiu tej rodiny, kontakt. No a my si následne vyberieme rodinu, ktorá sa nám zdá, že to asi potrebuje to najviac. Potrebuje. No a následne im voláme, že či teda s tým súhlasia, aby sme prišli, kto sme, čo sme. A ešte sa nám nestalo, aby niekto nás odmietol, tak aj za to sme veľmi radi. No a následne my ideme do tej rodiny, ideme ich obdarovať a stalo sa nám, že sa nás aj ľudia pýtali, že ako my vieme, že sme dali tie peniaze do správnych rúk a často to zistujeme už iba na tom, že vojdeme do toho bytu alebo do toho domu a vidíme, že tie peniaze sú fakt potrebné a že tých 500 eur je asi málo na to, čo potrebujú, ale tie rodiny, ja neviem, sú také, tí ľudia takí pokorní, že oni nevedia, akú sumu ide a zrazu, keď im to povieme, tak sú všetci takí prekvapení, že fú, že až 500 eur, že pre niekoho to je možno nič. A pre niekoho to fakt možno je obživa na mesiac. Hej, a zvlášť možno aj v tom takom akože koronovom čase a podobne, kedy je to takto. Rodiny, ktoré ste vybrali, sú všetky z východného Slovenska, alebo ich vyberáte z nejakej inej časti? Sú to rodiny z celého Slovenska, aj keď myslím si, že najviac rodín bolo zatiaľ vybraných z východného Slovenska, ale boli sme už aj v strede. Na západe sme ešte nikoho neobdarovali, ale hej, tak... A koľko tých rodín už celkovo bolo, koľko ktorých ste obdarovali? Tak celkovo obdarovaní bolo 9, ale ja som spomínala ten prípad, že na Vianoce sa nám stalo, že sme obdarovali až 2, ale sme to tak spravili, že obdarovali sme jednu rodinu a druhý taký
počin bol, keď sme sa spojili s jedným OZ-kom z Oravy a oni nám dali tipy na 28 detí, ktoré pochádzajú z takých neľahkých podmienok. No a my sme im za tých 500 eur nakúpili darčeky. Mali sme aj zoznam, že ja neviem, dajme tomu Tereska 9 rokov, tak sme si približne, čo, hej, by také dievčatko možno, čo by ju potešilo. No a zabalili sme tých 28 darčekov za tých 500 eur a potom vlastne to OZ-ko prišlo s takou dodávkou po tie darčeky a sme mali takú vianočnú, myslím, sme sa cítili ako taký Ježiško. Ježiško, super. A prečo je to napríklad tých 500 eur konkrétne? Že toto ste nejako vybrali, alebo... Vlastne nemá to nejaké odôvodenie, že prečo 500? Podľa mňa to nie je ani veľa, ani málo. Taká asi adekvátna čiastka. Lebo keby, že máme, ja neviem, dávať tisícku, tak by sme možno neobdarúvali v takom množstve. Že by nám viac, alebo dlhší čas by nám trvalo, keby sme vyzbierali tú sumu. A 500 eur je taká, no... Myslím si, že taká v pohode taká cena, ale určite, keď to pôjde ďalej a ak ľudia budú dávať oblečenie, ak budú kupovať, ak bude záujem, tak my by sme určite chceli zvýšiť v budúcnosti túto sumu. Máte už teraz momentálne vybranú nejakú rodinu, ktorej poputujú peniažky z toho terajšieho predaja, ktorý momentálne beží? Áno, už máme vybrať tú rodinu, z čoho sa veľmi tešíme. Bol nám daný taký tip a myslím si, že tá rodina to potrebuje, tak aj presne tak krajšie, až sa zbierajú tie peniaze, keď vieš pre koho. Že áno, že a oni už teda príde. Vedia, hej? Oni to ešte nevedia? Ešte to nevedia. Super, to je fantastické, že takto ja držím palce a možno aj taká výzva pre vás všetkých, teda kto chce, kto by mal chuť a chcel by prispieť či už oblečením alebo možno nejakou finančnou čiastkou, tak na stránke reciveci.sk. Dobre, to hovoríš, ale... Nájdete všetky potrebné informácie a rovnako fičite na Instagrame a aj na Facebooku sme to pozerali, takže tam sa dozviete všetky potrebné informácie. My sme spomínali na začiatku, že v tom projekte nie si sama, že spolupracuješ so svojimi sestrami, tak skús možno nejak trošku priblížiť, či máte nejak rozdelené úlohy, že teda, že ty si šéf alebo akým spôsobom to vlastne funguje toto. Ja v prvom rade nie som šéf, ja som skladník, prosím vás, aby ste vedeli. Moja sestra, vlastne najmladšia z nás, ona je toho taká, taký ona mozok. Nemá rada ani to pomenovanie, ani my ju takto nevoláme, ale hej, je taká manažérka, ona má také úlohy na to. Mm-hmm. Tak ona to tak vedie. Ja hovorím, že ja som skladník, ale to ja mám fakt, ja som zistila, že mám talent na to hľadať veci. Moja sestra príde do skladu, ona, Slava, ty chápeš, my nemáme tie šaty a želani. Nehovor, prídem tam a hneď ich nájdem, chápete? Takže toto je taká moja úloha, že ja neviem, baliť tie veci, alebo keď je toho viac, tak samozrejme už balíme všetky, ale sestra, čo je na Orave, tak ona robí tie veci, ktoré sa dajú robiť na diaľku, takže ja neviem, pridáva veci na e-shop, alebo ja neviem, odpisuje zákazníkom. A čo na poštu sa striedame. Niekedy chodím ja, niekedy chodí sestra, niekedy chodíme obe. Asi nie si moc obľúbený v tom rade na pošte. Dneska sme boli na pošte, inak počúvajte to, už sme prišli so sestrou tam a táto poštárka, či jak sa ona volá, tá za okienkom, no pani poštárka, tak ona, no v prvom rade, kartičky máte obidve? Je úplne takto začala my už. Ale oni už nás ako asi tam poznajú. A väčšinou to stále tak, lebo my to dávame, napríklad, že dám, že listová zasielka, to je do 2 kg, a ona tak na to pozrie, toto určite nie je do 2 kg. Ale my už to máme veľké, už vieme, že to je do 2 kg. Zrazu to položí na tú váhu. Dobre. Dobre, je to do 2 kg. Takže stávajú sa nám také vtipné situácie s tými pani poštárkami za okienkom a už sú asi na nás aj zvyknuté. Takže hej, keď je toho veľa, tak ideme aj preto dve, že sme taká opora si navzájom. A stále dávame, viete, aký máme postup, že stále tie malé. Vieš, najskôr a potom vybalíme tie najväčšie obálky. No ale som sa tak zamotala, neviem, už ani čo sa pýtala. Bavili sme sa o tom, že vlastne... Že aké máme funkcie, hej. A no a ja, okrem toho, že som skladník, som aj modelka, prosím pekne. No a čo sa týka toho Instagramu, tak ten asi tiež tak robíte spoločne všetky, že? Áno, ako čo sa týka nejakých postov, tak to robí Lenka, najmladšia sestra, ona to tam pridáva. Ale neviem, nejaké storky alebo pridávanie oblečenia tam, tak to je už tiež taká práca, že to robíme všetky. Stalo sa vám niekedy, že ste sa pohádali ako sestry, alebo veď to sa tak akože bežne stáva, ja keby som robila asi niečo s mojou sestrou, tak by to bolo taký možno nejaký tichý projekt?
aj u nás to niekedy tak vyzerá, vieš, že je to tichý projekt. Samozrejme, že keď niečo robíš proste s rodinou, alebo teda ja so sestrami, tak je to také, že tomu človeku povieš všetko. Aj to dobré, aj to zlé. A možno je to niekedy viac náročné, ako keď pracuješ s niekým, koho poznáš, nejakým známym, hej. Že snaží sa s tým človekom jednať tak, možno aby sa neurazil, aby som to nepovedal. A sestre povieš úplne na rovinu všetko. Jasné, že už to neriešiš. No a potom sa stávajú jasné komplikácie, ale sme si povedali také pravidlo, že aj keď my sa pohneváme, alebo sa stane hocičo, tak reci veci funguje ďalej, proste to je takto nejako odselektované. Taký súkromný a pracovný život. Takže veľakrát to aj tak vyzerá, hej, že pohnevané. Sestra prie, Slavka, ideme fotiť oblečenie. Vieš, dobre? Vieš, hlava ti nevidla, tak sa môžeš tvariť ociako. Takže niekedy to takto, vieš, vyzerá, že stojíš, fotíš a... Dobre, tu máš Lena, daj ďalšie. Vieš, že úplne... Akože nechcem, aby to vyznelo, že tú prácu robím nejako, že s odporom, to vôbec nie, ani nikdy sme neľutovali, že sme do toho išli alebo že sme niečo také začali robiť. Ale skôr to vieš, že vidíš, že oproti tebe stojí človek, ktorý si sa práve pohádal. Takže sa momentálne nechceš rozprávať. Takže sú rôzne situácie aj proste aj v tom projekte. Ale aj nás to posúva ako aj tak osobnostne, aj ako sestry a myslím si, že už sa nehádame tak často. Už sme sa dlho so sestrou teda nepohádali, no. No počkaj, lebo Lenka, to, pozdravujem, lebo to musíš tak, tak... To musíš tak zaklopať, lebo teraz bol tiež na internete taký obrázok, že doviezli nejakého úplne zdemolovaného pacienta, kde si ja pýta sa ten lekár tej sestričky, čo sa mu stalo tak, lebo povedal, že má dobré zdravíčko a nepoklopal na drevo, tak... Drevo, no. Dobre, a ešte možno takú poslednú vec by som sa chcela opýtať. Máte napríklad vy z toho nejaký zisk, alebo akým spôsobom toto funguje? No, my z toho nemáme žiaden zisk, aj keď možno, ja neviem, sa nájdu ľudia, ktorí tomu neuveria, lebo v dnešnej dobe robíme veci aj pre peniaze. Ale my sme sa rozhodli, že to pojmeme takou formou nejakej charity. A veľakrát mám pocit, že aj keď my z toho nič nemáme, tak inak mi to ten celý projekt niečo dáva. Aj nie len mne, ale podľa mňa aj mojim sestram. Takže nie, nemáme z toho nič a uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ja určite to nevylučujem, že keby by to mal byť nejaký dlhodobý projekt alebo také dlhodobé občianske združenie, ktoré by malo rásť, tak vôbec nevylučujem, že by to bola možno naša práca. Určite, lebo vlastne aj... neviem, nejakom... Práca akože nie je úplne na plný úväzok, ale asi rozumieš, čo tým chcem povedať. Jasné. Takže nie, neberieme si z toho žiadne peniaze. Super, ja sa úplne veľmi teším. Je to fantastický projekt, že niečo také existuje. A ja by som ešte možno chcela aj tak možno vyzvať našich divákov, poslucháčov, že teda pokojne môžete, kto má záujem, tak si na stránke reciveci.sk pozrieť všetky dostupné informácie a prispieť nejakými vecami, alebo potom sledujte Instagram a Facebook, kde sa dozviete všetko zaujímavé. Ja ti, Slavka, ďakujem veľmi pekne. Ešte predtým, než to celé ukončíme, máme v závere pre každého hostia pripravený taký super vtipný zaťažový test. Takže sa teda všetci pripravte, lebo bude to super vtipné. Začneme. Bude to trvať 60 sekúnd. 60 takže, sekúnd, okay. Marek, odstupuješ nám tých 60 sekúnd? Budem počítať. Dobre. Takže začneme takú úplne jednoduchú otázku. To bude taká otázka odpoveď. Dobre. Nebude to ťažké. Ale je to super, super vtipné, takže ako na dobre, toto sa pripravu. Takže začneme tak. Ľahká najobľúbenejšie jedlo? Ryby a halušky s tvarohom. Super. Najväčší strach mám z? Z výšok psov. Super. Ako poslednú vec si dala na Google? Môžem pozrieť? Môžeš, kromne. Počkaj. Dúfam, že nejde ako hlúposť. Budem si musieť rýchlo dačo vymyslieť. A Sharon Stone som naposledy hľadala. Oh. Lebo jeden kamoš mi dneska o nej vravil, že má rád tú herečku a nevedela som si vybaviť, že takže jak vyzerá, tak ju. Super. Okay. Dobre. Mala si v detstve imaginárneho priateľa? Nemala som. Škoda, chcela som vedieť to meno, ale dobre. Ja som mala, ale nie priateľa, ale ja som vymyslela postavičku, takú kreslenú. Volalo sa to, ty vole, jak sa volal, neviem, už si nespomeniem na meno, ale normálne som mala svoju postavičku, ktorú som všade kreslila, také super. Jednoduché vzory. Takže si bola taký grafiťak, vieš, taký... No, hej, akože. Môžem sa tak kľudne povedať. Najväčšie klamstvo, ktoré ti v detstve povedali rodičia? No,
Oni mi ho nepovedali, ale vám poviem, čo ja som si myslela. To sú, no, prvé klamstvo, asi iba toto jedno poviem, to druhé radšej nehovorím. Že ja stále, keď som počúvala rádio a niekedy aj večer, vieš, že ja neviem, o 9. o 10. a ja som počula, že tam ide hudba a ja som stále obdivovala, že wow, že o 9. o 10. že oni tam v kuse hrajú naživo. Že... Ja som si stále myslela, že hudba, čo sa hraje v rádiu, že to ide naživo, že oni sú stále tam. Jasne. A hrajú to. Papite. Nebolo tak smutno, keď išiel silvestrovský program, vieš, a ja si vravím, že ja tu doma s mamkou sedím, jem chlebíky a tí ľudia, vieš, musia byť bez svojej rodiny. Vybraciame tieto mýty. A posledná bonusová otázka je, ak by si si mohla vybrať, ktorou Disney princeznou by si chcela byť? Disney princeznou? Týchto. V žltých šatách to bola Kráska a Zviera? Kráska a Zviera. No tak ona. No. Kráska. Tak ja vlastne prezradím, že my sa so Slavkou už dlho poznáme a my sme vlastne, my máme za sebou pozor. Hereckú akože kariéru. Ja som to chcela presne povedať, ak si už niečo na záver, že ešte na záver niečo, čo by sme podali. A áno, my sa s Lenkou už dlho poznáme, ale tak ja neviem, po koľkých rokoch sme sa teda nejak stretli. Už dlho, dlho. A ja som tiež, viete, včera som premyšľala nad tým, že kde sme sa akože, alebo čo sme také, akože nejakú takú kľúčovú rolu, ktorú sme mali, tak akože moja životná rola Kocur v Čižmach. No, a ty si bola Myši kráľ vtedy. Hej. A ja si to, no veď, sme myši. Ja si to dodnes pamätám tú pesničku, ale ešte jednu sme mali, to spoločnú, a sme boli čerti. Obidvaja, pamätáš? Obidvaja. Pamätáš? Čerti, počkaj, také, alebo ježi, to nebola alebo Iľadová kráľovná? Alebo hej, si také... a úplne také celé čierne sme boli, to si jasne, pamätám, to moje, sme boli spolu. Moje úplne prvé predstavenie bolo týto, zo života hmyzu, a tam som na taký veľký, jaj, na takú nadobu, áno, od toho, áno, tam som buchala, takže... No to sú také pekné zažitky, úplne, fakt. Hej, no my sme herečky. No jasne. A ešte predtým, než to celé ukončíme, ja sa ťa celý čas chcem spýtať, že odkiaľ máš napríklad ty oblečenie, lebo akože nohavice sú fantastické, a či napríklad aj ty nakupuješ zreci veci, alebo kde väčšinou ty nakupuješ? No, ja väčšinou nakupujem v sekáčoch a to ani nie je nakupovanie, ale ja mám kamošky a my máme všetky také proste podobné veľkosti a veľakrát, vieš, sa nám stáva, že ja neviem, čau, si doma, počuj, príjem si niečo vybrať z svojej skrine, ale máme, vieš, také proste, že také si preberáme oblečenie proste super medzi sebou a dnes, alebo včera to bolo, som bola s kamoškou v obchode a vravím, že no, že bude mať synovec 2 roky a že máme takú mini oslavu iba akože naša rodina. Hej, poď ku mne, dám ti niečo, vyber si niečo na oblečenie, super, že to je úplne už také ako keby bežné medzi nami, že si takto požičiavame a samozrejme aj so sestrami. A takže ten sekáč kamošky a no nebudem klamať, niekedy sa mi stane, že si kúpim aj z normálneho obchodu vec, ale tak... Mám sa ešte čo učiť v tej recyklácii aj v tom všetkom, že sa snažím a sa na to tak pozerať už inak, aj na to oblečenie. A keď fakt vidím, že ja neviem, koľko oblečenia nám ľudia dávajú, asi poviem, že ty bolo, že to fakt toho oblečenia je no, veľa. Kvantum. Tak sa snažím už tak inak nad tým premýšľať, ale no, ešte niekedy si to hreším a kúpim si niečo z normálneho obchodu. Ale jasné. A vieš čo, myslím si, že už možno aj tak všeobecne sa tak v spoločnosti zmenil trošku názor na... Počkaj, chápeš, mi zvoní telefon. Vidíš, som si tu Sharon Stone priniesla. To nevadí. Prepač. Sestra volá na Messenger, lebo sestra je doma s malým a ona 5 krát do dňa volá videočet, vieš, ak on je, tak ona mu hey volá. A to zase volá. Že myslím si, že už sa trošku tak zmenil, aj v spoločnosti ľudia trošku inak začali nazerať aj na tú celú recykláciu a podobne, že už sa to tak dostáva aj medzi nás a ja ďakujem aj vám, že ste tiež, že šírite osvetu medzi ľuďmi aj o tomto a že sa možno minimálne polovica z nás trošku inak začne pozerať, že možno nie všetci začneme a ani vám to nedoporučujem všetkým nakupovať sekáčom, lebo ja sa tiež hlásim k tejto. Áno, všetko vám vypredajú. Ináč ešte musím povedať jednu vec, že pozrite, hej, toto tu, čo mám teraz, to sme nemajú, že koža. A to som si pýtala za 3 eur v sekáči. Ale to je... A toto, čo tiež mám tu, to stalo nejakých 80 centov. A to sú také jedinečné kúsky, že to určite fakt to proste nenájdeš nikde. Určite, ja tiež, ja zbožňujem úplne naozaj, akože ja mám tiež sačko zo sekáča. No, ale toto stalo už 8, hej, že to už je aj na mňa taká suma, že už dosť. Toto je dosť, akože fúha, to je aký sekáč, to potom mi povieš. Alebo nie, to mi nehovorí, tak ja sekáča nechcem poznať. Dobre. Super, Slavka, ďakujem veľmi pekne. A my vlastne ako Svetové stredisko propagujeme a združujeme a pomáhame našim regionálnym umelcom a preto sme si aj pre teba pripravili taký drobný dárček od našich umelcov. Ďakujem. A ja ti tak do toho trošku
trošku nakúknem a nachádza sa tam krásny... taký krásny maľovaný hrnček od našej maliarky Marty Augustinskej. Wow. A taktiež krásny. Sa tam nachádza také CDčko od Zuzky Eperiešiovej. Ona je tiež mladá, úspešná, talentovaná. Poznám. Tak ďakujem veľmi pekne aj za pozvanie, aj za to, že sme mohli tak možno odprezentovať to naše občianske združenie. A neviem, teším sa, že som ťa mohla vidieť po dlhom čase. No a vám prajem dobré počúvanie a pozeranie ďalších podcastov. Super, ďakujem pekne a my sa vidíme pri ďalšom dieli. Čaute. Čaute.